Do Kožuch odohral ligový alebo pohárový zápas v pozícii stopera. Ako sa ti hralo? Tak hralo sa mi docela dobre. S Peťom Doležalom sme sa doplňali, on si ma trošku dirigoval a myslím si, že sme dostali gól, to hovorí za všetko. Bola to znúdzecnosť, ale čo najbližšie kolo v Nitre? Tak uvidíme, no zase to tam vychádza, že asi v Nitre zase nastúpim na poste stopera, lebo máme v treste hráčov aj zranených, takže uvidíme, bude by sa darilo ako v Košiciach. Čo odkážeš fanúšikom, ktorých tam určite nebude málo, Nitre? Tak aby nás pozbudzovali a verili nám a my sa budeme snažiť odžačiť im nejakým výkonom dobrým a my sme hlavne tam odtiaľ bodovali. Čisté konto, bojíš sa toho zajtra v Nitre? Nie, určite nie. Ja si to neberiem, takže som nedostal, bo každý zápas začínal akože na plno a uvidíme, čo z toho vyjde. Čo povieš na fanúšikov? Super, ano. Super, to som ešte nikdy nezažil. Áno. Aj teraz v Košiciach ich bolo dosť počuť v bránke, počul si? Určite, ja ich vnímam. Je to dobré, strašne mi to pomáha.